aktivity sa v inkubátore boli určite veľmi prospešné, veľmi napomocné, hlavne čo sa týka mentoringu, pretože to, s čím sme prišli, bolo veľmi amatérske a také kvázi taký laický pohľad, ale to, čo sme dostali vlastne prostredníctvom inkubátora, bol naozaj silný mentoring od ľudí, ktorí sa vyznajú. Jednak do biznisu, jednak do financií, dostali sme kontakty na právnika, na právničku, účtovníka a tak ďalej, takže určite inkubátor užitočný je už aj z hľadiska toho trojmesačného programu. A je už teda zvyšok na nás, ešte to bude aj dvojročný, ale predpokladám, že to teda bude, lebo je to veľmi napomocné. Inkubátor tu v Bratislave mi trochu otvoril oči. Vedel ma nasmerovať, ktorou cestou sa uberať a na jednotlivých podujatiach sa toho veľa dokážete naučiť. Hlavne sú tu skvelí ľudia a ľudia samotní v inkubátore vám to taktiež dokážu vyvládať, či už z finančnej stránky alebo z managementu, ako si nastaviť ciele a ako ich plniť.